Z letiska Milana Rastislava Štefánika pribudne od nedele nová letná pravidelná linka do chorvátskeho mesta Split. Spustí ju slovenská letecká spoločnosť Air Explore s frekvenciou dvakrát týždenne. Lietať zo Slovenska do chorvátskeho Splitu a späť bude v stredu a v nedeľu. Z letiska Milana Rastislava Štefánika tak po 8 rokoch pribúda možnosť letieť priamo z Bratislavy do Chorvátska. Bratislava ako jediná metropola nemá samostatné kongresové centrum. Mnohé podujatia sa odkláňajú do Viedne a okolitých štátov. Predstavitelia Bratislavského samosprávneho kraja si myslia, že nášmu mestu by pomohlo, ak by sme tu také centrum mali. Podporujú preto iniciatívu tretieho sektora. Cieľom iniciatívy je dostať Bratislavu nielen na kongresovú, ale aj eventovú mapu sveta. Počas minulého leta napriek živej letnej turistickej sezóne zostali mestské hradby pre návštevníkov zatvorené. Dôvodom bola bezpečnosť, keďže na viacerých miestach hrozilo zrútenie časti muriva. Po nevyhnutných opravách nastal čas, keď sa budú postupne otvárať. Hradby by mali byť dôležitou súčasťou prepojenia centra mesta s hradom. Keď sa povie Mlynská dolina, súčasník si predstaví budovu televízie alebo zoo. Pritom je to lokalita s bohatou aj tajomnou históriou. Pomenovaná je podľa 9 mlynov, ktoré stáli na brehu riečky Vidrica a až do 60. rokov 19. storočia fungovali. Dodnes sú tam pozostatky 5 mlynov, ku ktorým sa viažú rôzne povesti. Preto sa stane miestom prvej pokoronovej vlastivednej vychádzky, kde sa záujemcovia dozvedia aj ďalšie zaujímavosti o tejto lokalite od Habánskeho mlynu až po Železnú studienku. Už 5. rok počas letných prázdnin prichádzajú do škôl v Dúbravke na miesto detí robotníci. V materskej škole Švantnerova rekonštruujú školskú kuchyňu. Počas prázdnin bude mestská časť podobne obnovovať aj kuchyňu v materskej škole Ožvoldíkova. Počas augusta sa dočkajú obnovenia toalety na základnej škole Sokolíkova a v 6 materských školách sa bude maľovať. Po 5 úspešných ročníkoch organizuje Dúbravka aj tento rok zbierku školských pomôcok pre deti do sociálne slabších rodín. Začína sa v stredu 15. júla a potrvá až do 15. augusta. Predmety ako ceruzky, farbičky, vodové alebo temperové farby, pravítka, pera a zošity, školské tašky či knižky určite niekoho potešia. Pomôcky môžete odovzdať v budove miestneho úradu na Žatevnej 4 na oddelení sociálnych vecí a zdravotníctva na prízemí. Kritická situácia pri Dražďaku, kde smeti priam kypeli z košov v dôsledku nepostačujúcej kapacity, je snáď už minulosťou. Pracovníci koše vyprázdňujú častejšie ako predtým, a to nielen na Dražďaku, ale aj v iných frekventovaných lokalitách Petržalky. Navyše pri jazere by malo pribudnúť až 21 nových košov na odpad. Smetné koše má v pláne mestská časť pri jazere osádzať aj naďalej. Petržalka eviduje každý večer zhruba 200 aut, ktoré parkujú nesprávne. Parkoviská kontrolujú pracovníci miestneho úradu. Mestskí policajti riešia okolo 15-20 aut za noc. Mnohí vodiči sú zatiaľ len napomínaní, ale sú aj takí, ktorí sú pokutovaní. Pokuta sa môže hýbať v rozmedzi od 10 do 50 eur.